Ako nám hejteri pomohli vytvoriť novú influencerku pre najúspešnejšie nákupné centrum na TikToku? Keď sme odštartovali TikTok profil pre Borimol, našim cieľom bolo dobehnúť konkurenciu, ktorá mala vtedy náskok o desiatky tisíc followerov. My sme začínali v podstate od nuly. Do pol roka sme ich však výrazne predbehli a odvtedy sme v segmente číslo 1. Aby sme sa s obsahom čo najviac priblížili návštevníkom a našej cieľovej skupine na TikToku, veľkú časť videí sme robili práve s nimi a nami vytvorenou influencerkou Timeou. Teší ma. Vybudovali sme si krásnu komunitu sledovateľov, ktorí nám pravidelne píšu a chcú nás stretnúť na natáčaní v Borimol. A teda aj nás stretávajú. S Mega Mystery Boxom nás veľmi ľahko spoznať. Na začiatku však nebolo všetko také ružové. Náš štart na TikToku sa stretol s poriadnou dávkou hejtu na moju osobu. Ľudia na TikToku a naši verní fanúšikovia však stáli na tej správnej strane a podržali nás v tom, že sme hejterom ukázali, že tu pre nich nie je miesto. Na negatívne komentáre sme odpísali s gráciou a ukázali sme im, aké najhranatejšie miesta nájdu v Borimol, či aké Minecraft produkty si u nás môžu kúpiť. Dokázali sme, že aj nákupné centrum na okraji Bratislavy môže uspieť na sociálnych sieťach. Dobehli sme mnohé úspešné značky a dostali sa medzi top 10 značiek na slovenskom TikToku. Naďalej budujeme silnú komunitu fanúšikov, ktorí milujú Borimol tak, ako my.